Vraví sa, že ak sa podarí dobrá vec, rozšíri sa do širokého okolia a posilní sa jej význam. Dokonalý príklad sme našli v obci Soblahov, kde sa aj tento rok stretli všetci, ktorých prilákala dobrá vec a benefičný beh. Tento beh je venovaný deťom s poruchou autistického spektra, ktoré navštevujú Trenčianske autistické centrum Pro Autis. Celkom na začiatku bola myšlienka, s najlepším úmyslom a celkom nezištne dať najavo kamarátovi, že hoci on je iný, je jedným z nich a majú ho radi. No o rok sa táto myšlienka rozšírila aj na iných kamarátov, tých anonymných, s rovnakým osudom a vlastným nevinným detským svetom v duši. Na tie deti, ktoré sú taktiež súčasťou krásneho bytia, no ich osud je poznačený iným vnímaním vecí a javov okolo seba a preto je častokrát komplikovanejší ako život bežných rovesníkov. Do Soblahova prišli deti nielen športovať, ale aj pochopiť posolstvo, že hoci sú ľudia rôzni, treba si ich vážiť a mať ich rád. Ukázať im, že ich sila je v tom, že hoci sú len deti, už v tomto veku môžu dokázať veľké veci. Premôcť samých seba, potlačiť vlastnú lenivosť tým, že sa rozbehnú. Učíme detičky trošku aj akejsi solidarite voči deťom, ktoré nie sú celkom zdravé. Samozrejme motivujeme ich hýbať sa, behať a radosť z pohybu a športový kolektívny zážitok je, myslím si, že na nezaplatenie. Pribieha ďalšia súťažiaca. Super, ešte kúsok, výborne, výborne. Čase. Okolo 4 minút. Super, gratulujeme. Samozrejme, pri športáze máme z toho dobrý pocit. Skvelá, perfektná, poď. Iba Joninka, Joninka. Super. Pavlinka, drží. Super, super. Dneska sa mi dobre bežalo, celkom bola dobrá trať a trénovala som na ihrisku. Ako sa ti bežalo na dnešnej trati? Dobre. Kto s tebou bežal ako tvoj ťahuň? Tata. Tatino. Tatino vládal na trati s tebou utekať? Áno. Musela si ho potiahnuť, že? Nie. Nie? On ťahal teba alebo ty jeho? Dobre. A bude to viac ako 200 a menej ako 500, že to bude okolo 250 ľudí. A to nerátame naše detičky, to rátame len 500 na 5 a 10 kilometrov, takže to je neuveriteľné číslo. Tento rok bol rekordný, nielen účasťou, ale aj prekonávaním časov v oboch kategóriách. Celkovo sa v kategórii detí a dospelých postavilo na štart druhého ročníka benefičného behu spolu 348 bežcov. Vychutnajme si spoločne pohľad na niektorých z nich. Výsledky benefičného behu nájdete na internetovej stránke kondičného trénera Martina Vonku.